Základná časť Fortuna ligy sa prehopla do svojej druhej polovice, no a všetko podstatné zo zápasov 12. kola si už tradične rozoberieme v našom magazíne Gól. Vítajte pri jeho sledovaní. No a určite sa dnes budeme venovať Trenčínu, ktorý skoroval po 440 minútach. Dočkala sa aj Dunajská Streda, ktorá vyhrala vonku po 10 mesiacoch. No a skončila sa aj séria Podbrezovej, ktorá vo Fortuna lige prvýkrát prehrala. No a o týchto témach, ale nielen o nich, sa budem rozprávať s našim futbolovým expertom Maťom Mikuličom. Ahoj. Ahoj. No poďme deň na to. Zaujímavé zápasy. Ty si z toho kola videl 4 duely a na základe toho, čo si videl, musíme povedať, že asi dobré zápasy. Áno, množstvo gólov, množstvo zaujímavých zápasov aj s takými zvratmi, aj netradičnými gólmi, treba povedať. A videli sme samozrejme, čo vám veľmi tešilo, že aj v dnešnom dueli, kedy vlastne Slovan Podbresku vlastne zdolal 3-1, tak sme videli 4 góly a množstvo zaujímavých situácií. Veľmi dramatické. Mm-hmm. My si tie samozrejme jednotlivé duely rozoberieme podrobnejšie. Poďme hneď na to a začíname v Ružomberku. Bude vyzerať obdobne, tak Skaličania sa budú čoraz viac takýmto spôsobom asi medzi sebou baviť. Štefan Gerec, strelecký pokus na Martina Jonasa. Toho bola celkom zaujímavá situácia, ktorá môže ešte pokračovať. Bobčeka si znova našla lopta v pokutovom území. Martin Regáli, 5. gól v tejto sezóne pri jeho 11. Fortuna ligovom vystúpení. Ale teraz v kombinácii so svojimi spoluhráčmi prišla lopta do pokutového územia. Tomáš Bobček na bránkovej čiare, fantastický Martin Jonas. Prichádza priestor pre Adama Tučného, futbalistu, ktorý v minulej sezóne hájil farby trenčianskeho AS. Martin Chrien v snahe predĺžiť za seba Blažekovi. Problémy nenarobilo, problémy mu už ale narobil Luterán, Madleniak a Regáli s prihrávkou na prednú žrť. Adam Tučný 2-0. Chcel som povedať, že výsledkom toho je momentálne dvojgólové vedenie a vyzerá to tak, že v tej akcii bude priamo zainteresovaný Filip Blažek a Oliver Luterán. Fau. Jan Maslo. Na prenechaná lopta na Adama Tučného. Predsa len sa v dnešnom zápase presadí 80. minúta. A teraz to už môžeme povedať, že Adam Tučný strelil svoj prvý gól vo Fortuna lige v tejto sezóne. Defenzíva by sa s tým mala trošku lepšie vyrovnať ako tak, že teda, myslím, ak to bol teda... Fabri. Potom asi dobre odskočil od lopty. Strelecká pozícia, na ktorú musel reagovať Ivan Krajčírik. A práve v tejto chvíli sa končí úvodný zápas 12. kola, ktorý veľkú prestrelku nepriniesol. Aj napriek tomu sa Ruža raduje po víťazstve 2-0. Pri tom prvom gole som bol fakt, ja hovorím, trošku frustrovaný, lebo už konečne mi to tam padlo a on odpískal faul, ale tak nevadí. Išiel som ďalej a už pri tom druhom, keď si chytal ucho a začal to preverovať, tak už som sa ale modlil, že aby zase neodpískal niečo. Musím povedať, že okrem toho konca zápasu sme mali zápas pod kontrolou a som rád, že sme vzadu hrali nulu. V pondelok budete mať 60 rokov, asi ste si to trošku inak predstavovali. Ale o to nejde vôbec, nevadí, hovorím, chlapci, myslím, že odmakali zápas, ale musíme priznať športovo, že naozaj ten Ružomberok je na to fyzicky lepšie a na tomto terénu im to určite vyhovalo. Hovoril nám to tesne pred zápasom, my sme ani nevedeli, ale ako ďarček sme mu nedali, ale musíme naďalej pracovať a dúfam, že ho potešíme ďalší víkend. Tak, tréner Jarabek, zajtra 60-ka, my mu gratulujeme, veľa zdravia, ale darček nedostal ideálny. Prečo, podľa teba? Skalica bola v tomto zápase veľmi pasívna, najmä v ofenzíve. A prakticky to bolo pekne vidno aj z tohto zostrihu, že najnebezpečnejší boli až v 89. minúte, alebo respektíve 90., kedy bola prvá vlastne strela, taká nebezpečnejšia spoza pokutového územia. A ako náhle tak málo ukážete smerom dopredu proti týmu, akým je Ružomberok, jednoducho nemáte nárok na úspech. Domáci si opäť pomohli štandardkou, v čom sú dobrí, aj keď teda nebol to gol priamo zo štandardky, ale nestalo z toho mužstva bola taká väčšia snaha ísť za víťazstvom. A ako u hostí? No,
Áno, ako som povedal, ja to iba zduplujem, že Skalica ukázala toho veľmi málo smerom dopredu a prakticky ani na remizu by to v tomto zápase nestačilo. Rúža si pomohla štandardnou situáciou, Regali, jeho piaty gól v sezóne, jednoducho stál na dobrom mieste a Bobček veľmi aktívny, lebo takisto zatváral, bol v množstvo situácií, ktoré vlastne mohli rozhodnúť tento zápas. My pri tomto zápase ešte zostávame, pretože z neho sme vybrali aktuálny moment 12. kola. No a tým teda našim momentom kola je 200 zápas Miša Smoláka a rozhodcu, my im teda dosť dávame, oni to majú ťažké rozhodcovia, pretože málo kto je s nimi spokojný vždy, keď mužstvo prehrá, ale keď niekto, a on pískal teda ešte nám dvom, je tak dlho vo Fortuna Líge a nazbiera toľko štartov, myslím, že si to zaslúži uznanie. Áno, je to skúsený borec, myslím, že je to človek, ktorý má cit pre futbal a je vlastne pre tú hru a jednoducho odpískať 200 zápasov v našej najvyššej lige je naozaj veľké číslo a ja mu iba prajem, aby mu to ešte vydržalo. Nebo Jožko Pavlík 210 podľa tých štatistík, čo my máme k dispozícii. Ivan Kružňák 199, takže oni sa budú naťahovať. Tak je pravda, že Mišu mal trošku menej vlasov, ale ty ho teda poznáš, lebo naozaj pískal aj nám, na ňom sa aj nedalo hnevať. On aj v takej tej ľudskej práci s tými hráčmi počas zápasu bol na vysokej úrovni, alebo stále je. Áno, áno, tak so mnou nemal problém, skôr možno s tebou mal problém, ale ja som s ním veľmi dobre vychádzal. Vždy je to také dobre, keď aj ten rozhodca tak ľudský komunikuje s tými hráčmi, lebo predíde množstvu takých kritických situácií. Čiže myslím, že u neho to nebol žiadny problém. Áno, tak ty si nevedel kopnúť zase supera, ale to necháme tak. Určite gratulácia k tomu momentu kola. A myslím, že aj v tomto zápase, ktorý si videl, mal tam niekoľko situácií, ktoré z nášho pohľadu vyriešil úplne správne. Áno, boli tam také niektoré také diskutabilné situácie, ale myslím, že aj ex post, keď som sa na to teraz pozeral, tak akože vyriešili ich, myslím, že úplne k spokojnosti. Myslím, že skôr väčšej spokojnosti Ružomberka. Keďže vyhrali, tak áno. Poďme mi na ďalší zápas, v ktorom Banská Bystrica doma zdolala Michalovce. Pozor teraz na chybu. Michaloviec polievka postupuje dopredu na pravej strane. Rimarenko, toto je 100% šanca, ktorá sa nekončí gólom. Rimarenko a teraz vidíme, prečo Banská Bystrica čakala s tromi hráčmi na polovici ihriska. Polievka versus Vaško. Polievka si to hodil na pravačku, zakončil sa raz. Opäť vyrazí ho. Polievka je však stále pri lopte centrovaná na Vaška. Banská Bystrica vyhrala 1-0. Strelcom gólu je Michal Vaško, ktorý to musel hlavou. Dukla teraz opäť môže ísť do protiútoku. Polievka si to hodil pomedzi nohy brániaceho hráča. Polievka lávačka. A je to mimo brány napriek tomu, že z nášho úla to vyzeralo tak, že lopta sa už natriasa v sieti. To do 16-ky prepadla ku Kanovi a ten vyrovnáva na 1-1. Výzdom Kanu je tým hráčom, ktorý dokázal vykúpiť Michalovce z tej streleckej mizérie. Dobre to skúsil Michala na Faška, Faško versus Michal Faško teraz dá zabudnúť na tie svoje bodkočiarky a posiela Banskú Bystricu opäť do vedenia. Opäť dostane šancu na zakončenie. Polievka na 3-1. Tak Banskú Bystričania pripravili tým fanúšikom, ktorí prišli na šťavničky, naozaj pekné golové predstavenie. Banská Bystrica teda zvíťazila 3-1 a zvíťazila vlastnú ženu. Chalani odjazdili ten zápas, presne splnili po taktickej stránke všetko, čo sme si povedali a boli sme lepším tímom a zaslúžene sme vyhrali. Rozhodla nie len individuálna kvalita dvoch hráčov, Faška a Polievku, ale aj odhodlanie, súbojovosť a ochota pobiť sa o výsledok. Domáci urobili viacej, v každom jednom súboji, vo všetkých priestoroch ihriska urobili viacej preto, aby vyhrali a preto zaslúžene vyhrali. Tak súhlasím s trénerom, samozrejme, poteší a konečne áno, mi to tam padlo, lebo posledné zápasy mi to lietalo, alebo ledva som to tam dokopol, takže som rád a preto som sem aj prišiel, aby som tomuto tímu pomohol. Od prvej minúty sme išli za tým víťazstvom a myslím, že to bolo aj vidno. Proste všetky rešpekt voči Michalovciam, ale dnes sme im to potrebovali vrátiť a jednoducho som rád, že takýmto výsledkom a takouto predodenou hrou.
Tak, Ríša Eger, myslím, že to pomenoval úplne správne. Faško a Polievka, hráči, ktorí urobili rozdiel v tom zápase. Áno, tá ich individuálna kvalita je evidentná a oni to dokazujú dlhodobejšie. Čiže a v dnešnom zápase boli tí rozdieloví hráči. O Polievkovi teda sa rozpráva, že má údajne o ňom Slovan záujem, ani jedna strana to zatiaľ nepotvrdila. Určite aj spolu s Faškom, ale keď hovoríme práve o Robovi, jeden z najlepších ofenzívnych hráčov slovenských v našej súťaži aktuálne. Áno, je nebezpečný. Je v každej nebezpečnej situácii v Banskej Bystrici. A samozrejme, že možno, že ešte keby mal o niečo lepší support zozadu, tak možno by bolo ešte viacej, alebo respektíve tie čísla by boli ešte väčšie. Ale nič to nemení na tom, že dokazuje tú kvalitu, je gólový a to, čo predvedol vlastne v druhom polčase, ako si zasekol hráča skúsene a vlastne obalil tú loptu vlastne na zadnú tyč, nádherná situácia. Ešte pri ňom zostanem, pretože uvidíme, či ten záujem Slovana je reálny, ale on bol v Dunajskej strede, mal možno v Dunajskej strede našlepnúť na takú lepšiu kariéru, ale to neznamená, že aj keď hral v Bystrici druhú ligu, že by sa stále ešte nemohol posunúť vyššie. Nie, ja si myslím, že ja som možno tak prirovnal, to je taký slovenský Vardy, ktorý vlastne ešte v neskoršom veku dominuje. On je rozdielový hráč, je a podľa mňa patrí medzi možno naozaj top 11 hráčov našej ligy. Určite s tebou súhlasím. Poďme na ďalší zápas a takého hráča by určite potreboval aj Liptovský Mikuláš, ktorý prehral s Dunajskou Stredou. Aktivoval sa Krstovič, lopta ide na Gavriča. Gavrič loptu dostihne pred postranou čiarou stále, Želko Gavrič. Hanzuana. Hanzuanová lopta, nádherná akcia. Ani obalovačka žltá Kalmára sa medzi tri žrde brankára Sváčeka nevošla. Krstovič. Ale Nikola Krstovič ako buldozer teraz prešiel cez všetko, čo mu stalo. Ceste a vlastný gól! Si strieľajú domáci. Smutný moment pre Lukáša Bieláka. Ten si v 20. minúte posiela loptu za chrbat vlastného brankára. No, je to Regesanto a jeho dobrá strela nebola márna, tesne vedľa ľavej žlde Sváčekovej brány. No pozor, toto je situácia, ktorú Martin Duhal posúdil ako nedovolený zákrok. Druhá žltá karta pre Imricha Bedeča znamená kartu červenú. Želko Gavrič, voľný Krstovič. Stále Krstovič, jeho strela presne do stredu brány. Výborne Václavík. Gerát, Župa môže využiť Rizmanisovo zaváhanie. Župa je v 16-ke. Skúsil aj zakončiť. Petráš ešte vyrazí loptu pred seba. Obrovská šanca, ktorú spálil Peter Voško. A je to tak, záverečné tri hvízdy. Hlavný arbitr prichádza v tejto chvíli. Videli ste to sami, dáme vlastný gól, dostaneme v prvom polčase červenú kartu, všetko je proti nám, neviem, snažili sme sa veľmi. To už je nejaké, ja neviem, tu začarované, alebo že s Podbrezovou to isté, vyrovnáme na 2-2, za center od posranej čiary a dáme si vlastný gól. Mal som to vykopnúť ľavou nohou, nevychádzal mi krok, takže no, vlastný gól beriem na seba. Chceli sme veľmi vyhrať a určite súhlasím, že to bol pôrod a nie 9 mesiacov, ale 10 mesiacov, takže sme to trošku prenášali a potom to musíte nosiť asi v hlave. Ja som na to myslel fakt celý druhý polčas, takže že keď už to teraz nezlomíme, tak už neviem kedy, ale chvála Bohu, to tak vyšlo a verím, že to tak bude pokračovať. Po 10 mesiacoch teda Dunajská Streda vyhrala vonku, no a sype sa to na Liptovský Mikuláš aktuálne. Áno, asi z každej strany, ale musia to samozrejme, že nikto iný mi nepomôže, iba oni sami a musia možno nejaký taký škaredý zápas alebo proste takým škaredým výkonom to zlomiť a zdolať. On to príde, ale treba jednoducho pracovať ďalej. Ten klub je v ťažkej situácii, alebo teda samotný tím. Tréner Kostelník už teda chcel abdikovať, ale podľa informácií, čo my máme, dostal ultimátum, vedenie to neprijalo. Zo 4 zápasov 6 bodov, aktuálne teda z 3. Neviem, či je to koncepčné, tak buď stojím za tým trénerom, alebo keď mu neverím, tak ano. To príjmem.
Úplne s tebou súhlasím, ja to chcem iba vlastne zduplovať, lebo naozaj, ak mu neveríte, tak jeho abdikáciu príjmete. A nie, že mu dávať ďalšie ultimáta, samozrejme, že už je o zápas menej, takže už iba z troch zápasov musí uhrať 6 bodov, a čo je vlastne v súčasnej situácii pre Liptovský Mikuláš veľmi, veľmi náročné. Naozaj, majú to ťažké a nemajú ani ľahké vylosovanie pred sebou. No, keď hovoríme o tej trochu smole, v ich prípade, poďme si to ukázať. Dunajská Streda v prvom polčase nevystrelila na bránu a aj tak vyhrávala. A naopak Liptovský Mikuláš teda, keď súper mu nestrelí gól, tak si Lukáš Bielak strelí vlastný a tak by to netrafil, aj keby chcel asi. Tak toto akože klobúk dole pred takým zakončením, ale nemôže, ako zase treba objektívne povedať, že Lukáš jednoducho musí hrať takúto loptu ľavou nohou, aj keď je to asi pravák a snažil sa to dať, akože mu to nevychádzal krok, to je už také alibi. Toto ako správne zobral to na seba, ale toto je nekvalita toho hráča. On to povedal, že mu nevychádzal krok, ale v každom prípade áno, za to si zodpovedný, lebo to nie je odrazená lopta, ktorú si stečil. A nebol ani pod tlakom, respektíve bol úplne sám, čiže musí to vyriešiť. Uvidíme, ako to bude teda s Liptovským Mikulášom v ďalších týždňoch. Poďme mi na teraz ďalší súboj, v ktorom Žilina privítala doma Trenčín. Mislovič má pred sebou voľný priestor aj ďalších hráčov na podporu útočnej akcie Žilinského OS. Mislovič videl Bariho, Bari môže strieľať. Kukučka výborne zasiahol. Rusnák môže hrať, nebolo to ostavenie mimo hory. Rusnák, lopta na vzdialenejšiu žrť, no a Galčík zahadzuje ďalšiu veľkú šancu Žiliny. Holi môže hrať, pretože bol tam zabudnutý Patrik Leitner. Zaujímavá situácia pre Trenčanov, dvojnásobná príležitosť pil dopadu do skúzačky a ďalší strelecký pokus poza diaľky. Obrovský tlak teraz na Lubomíra Belka. Kladú, že ani jedno z mústev neinkasuje, ale teraz Kukučka robí chybu, ťaží sa z nej snažia Žilinčania. Ešte šanca, Taufik Džibril. Vynikajúco zasiahol Michal Kukučka. Mislovič si spracoval loptu. Pekná prihrávka dopredu, kde je Džibril. Výborný Kukučka. To je Jambor, ktorý možno malú chvíľu zasiahne do hry. Pekné kľúčky mladučkého Artura Gajdoša. Jeho postup do pokutového územia. A je to gól! 58. minúta. Trenčín vyhráva nad Žilinou 1-0. Autorom gólu Enel Suárez. Bajnovič a Demitra nechali Trenčania pred polovicou. Teraz sa četá zaujímavá pozícia pre Timoteja Jambora. Jambor! 1-1! 75. minúta. A show nového osvetlenia tu v Žiline. Ďalšia možnosť pre Kapralika. Rusnak už zdvihol hlavu. Ďuriš obtočil sa okolo Trenčana. Teraz Patrik Mislovič. Výborný Michal Kukučka. Bolo to nepríjemné. Musím priznať, že tak dlho bez gólu Trenčín asi ešte ani nebol. Zlomili sme to, dúfam, že už takejto sérii ani nepríde a budeme ďalej pokračovať strieľaním gólov. Jeden taký zákrok bol po mojej chybe, takže to som musel chytiť. A dobre som aj niektoré prečítal súperov, takže som rád, ale chalani mi pomohli v tomto, veľa striel aj zblokovali, takže ďaká patria im. V treťom zápase po sebe sa mi podarilo skorovať, čiže som rád, ale radšej by som si iný výsledok prijal. Trenčín mal tiež nebezpečné situácie a nakoniec, keďže sme prehrávali, tak možno musíme brať aj ten bod. Určite to bola veľká šanca a som mu nepremenil a ja si myslím, že zápas bol veľmi dobrý aj pre fanúšikom sa musel páčiť, pretože bolo to hore-dole a cítim sklamanie, že som nedal gól. No, tak v dobrom zápase, ktorý sa mohol skončiť naozaj otvorene a teda hoci akým výsledkom, myslím, že hráči nielen tým strelným gólom po 440 minútach, ale aj výsledkom, aj výkonom na Jazimenách podržali. Áno, hovorilo sa o tom, že to má naklonené, ale oni si idú takouto svojou cestou a bohužiaľ aj možno takýmto tým vsúvaním tých mladých hráčov. Jednoducho tá výkonnosť klesa, kolíše a takýto výsledok, pozbudivý výsledok treba povedať, ale podľa mňa remíza proti Žiline je priateľná.
tak im môže pomôcť do ďalšej roboty. Ty si tento zápas videl a Kukučka na štandardný výkon, teda na čiare niekoľko výborných zákrokov. Bez pochyby, samozrejme, že niektorí žilinskí hráči by sa ho mohli spýtať, že kam to chce, ale prakticky im ukázal, že kam to má dať a veľmi dobre vyriešil tie situácie. Niekedy samozrejme, že aj tým jeho odvážnym štýlom hry si tieto zákroky sám ako keby privolá, pretože bola tam taká jedna nepodarená rozohrávka, ale je to dobrý, mladý, talentovaný brankár s množstvom takých zaujímavých zákrokov. Je to radosť sa na ňa pozerať. Ešte zostávam pri Trenčine, pretože tým, že si ten súboj videl, tak bol to už opäť taký Trenčín lepší smerom dopredu, lebo my stále hovoríme o tom, aké je to ofenzívne mužstvo s kreatívnymi a teda aj legionármi, ale mali problémy so strelaním gólov, aj keď teraz iba jeden, ale tých šancí mali oveľa viac ako do terajších zápasov. Áno, mali. Ja si myslím, že aj či už je to vlastne či Gajdoš, či Soares z druhej strany, majú tam, je tam potenciál. Samozrejme, že podporí to a podľa mňa oni ako náhle budú mať trošku také alebo nejakú lepšiu sériu výsledkov, tak aj tá pohoda sa ako prikloní na ich kopačky a tie lepšie výsledky jednoducho určite prídu. Ale treba veriť tej zese. Uvidíme ďalší zápas, teda majú ale pred sebou ťažkého súpera, ktorým je Slovan, ale ten nastúpil dnes doma proti Podbrezovej. Takže tak, Ramirez, prvá strela, míňa, ľudovú bránu, Čakvetadze to urobil perfektne. Nie je to však prvýkrát, pozor teraz na tento center, Konkava, krásne Luda! Tak to bol zákrok, zatiaľ určite najkvalitnejší, ktorý sme videli. Dobran. Kuko, Ďatko! Žrčková novej brány! Mohlo to byť ďalšie, ukážkové, nedáš, dostaneš. Troška si vylepšiť štatistiky. Gólu zo štandardiek, Barsegian výborne vybojoval, stále Barsegian možnosť! Medzičasom Podbrezová rozohrala svoj roh. Tečová nastrela gól! Je vyrovnané! 66. minúte! Železiari dávajú na 1-1. Do doma výpadku by nebolo ani rozumné, keby odohral celý zápas. Pozor na túto možnosť, ešte šanca Podbrezová gól! Offside! Offsideový verdikt! A zbytočná, predčasná radosť aj Kovnana. Rozohráva. Hostujúci stredopoliar a rozohral dobre! Lopta poskakovala pred bránou Adriana Chovana. Domáci budú hrať aktívne a Slovan potrebuje 100% defenzívu. Hrnčár. Hlavička, gól! 88. minúta. Hrnčár. Demarko výborne vo vzduchu. Ešte Vernon Demarko. Vystrelil gól! Vernon Demarko dáva gól svojmu najobľúbenejšiemu súperovi. My sme si nepozreli Grešákov skrz. A to bol zároveň posledný okamih. Vieme, že veľa sa stalo za posledné týždne v klube. Museli sme dneska ten zápas, alebo snažili sme sa zvládnuť hlavne v hlavách. Tak to býva, že my buď začneme veľmi dobre a potom nejak uvoľníme a pustíme supera do hry, čo sa dnes opäť potvrdilo. Dneska mu to ukázalo, že má charakter, že chce bojovať a keď bojuje, že aj vieme hrať. Snažil som sa pomôcť chlapcom vrátiť sa do zápasu, čo sa šťastne podarilo. Škoda, že sme nestrelili gól na 2-1 a Slovan potom využil svoje šance zo štandardných situácií, ktoré im prišli a tým pádom zaslúžene vyhral. Ako sme počuli, teda Slovan zaslúžene v šlágri kola zdolal Podbrezovu, ale zostávam pri Belasích. Áno, je to na Slovensku najlepšie mužstvo a asi teda aj my máme na nich vyššie nároky. S čím oni majú trochu problém, keď vyhrávajú, že nedokážu ten zápas udržať pod kontrolou. A aj dnes sa to potvrdilo.
Áno, opäť prišlo takému miernemu polaveniu a aj taký súper, akým je Podbrezová, na slovenské pomery veľmi dobrý súper, jednoducho dokázal vlastne chytiť to momentum a dokázal byť nebezpečný aj proti Slovanu a Slovan sa musí vyvarovať, musí byť vlastne konštantnejší. Aj potom záver zápasu, keď si zoberieme, že vlastne Slovan vyhráva 2-1 a nechá Podbrezovú hrať. Z jeho pozície by som očakával, že oni zoberú tie opraty do zápasu do svojich rúk a budú hrať a jednoducho, že Podbrezové nepožičajú loptu, ako to vidíme naozaj u tých veľkých družstiev. A keď nie v našej lige si to vyskúšať. Lebo musíme povedať, že čaká ich ťažký zápas proti Bazileju a jednoducho takéto zaváhanie sa im môže vyplatiť. Každý zápas je samozrejme iný, asi teda bude iná zostava, ale Vlado Ajs sa teda vrátil po zranení, tým, že dal gól, opäť potvrdil, aký je dôležitý, ale asi je to úplne prirodzené, že tá jeho forma bude stúpať a nebolo to dnes ideálne. Áno, však mal dlhý výpadok. Zdá sa mi, že teraz nastúpil prvýkrát vôbec v našej lige od začiatku zápasu, takže Vlado je rozdielový hráč, je kľúčový hráč, takisto aj pri prvej šance Kankavu. Vlastne on to vypracoval takou peknou petičkou. Je ťažko čitateľný. To je samozrejme, že ten bonus, ktorý on vlastne svojou prítomnosťou na ihrisku pridáva, ale zase niekedy to ťažisko pozornosti je až príliš na ňom. Nerozprávalo sa dnes na Slovane iba o zápase, ale aj o téme, ktorá bola aktuálna počas týždňa, a to sú zmeny vo vedení klubu. Tak v klube sa udiali niektoré veci, ktoré treba rešpektovať. Samozrejme, je tu jeden majiteľ, ktorého musíme všetci rešpektovať. Keď zajtra povie, že ja odídem, tak zajtra pozajtra odídem. Áno, čiže musíme všetci rešpektovať slova človeka, ktorý to tu platí, ktorý to tu vybudoval, ktorý to tu vystaval. A to je všetko. Čiže prichádza Robo Vítek, prichádza Robo Tomášek, ľudia, ktorí majú slovanistickú históriu, ale nemyslím si, že to je úplne podstatné, ale sú to ľudia, ktorí majú radi tento klub, ktorí budú pracovať. Jedného som viedol ako tréner, druhý so mnou spolupracoval v reprezentácii dlhé roky, takže viem, čo od ním môžem čakať. Ja verím, že ešte niektoré veci sa napravia smerom aj k mladému Ivanovi a že sa to všetko nejako utrase a dá sa to do takých kolej, aby sme boli všetci spokojní. Čiže nič hrozného sa tu nestalo, ako niekto hovoril, ale je to triezve vyvrcholenie niektorých určitých vecí, ktoré musíme rešpektovať. Tak, ako sme počuli rozhodnutie majiteľa klubu, pána Kmotrika staršieho, no bude to trojlistok, dva teda noví funkcionári, ktorí s Vladom Vajsom sa veľmi dobre poznajú a základ bude asi tá vzájomná spolupráca medzi nimi troma. Tak vždy je to o spolupráci. Treba povedať, že nikto to nie je úplne hlava, že všetko má na starosti, ale ako máte dobre vyskladaný ten tým okolo vás, tak je to vždycky pozitívne a malo by to priniesť tú potrebnú kvalitu. Myslím, že sú to dve veľké mená, ktoré prichádzajú do Slovanu Bratislava a majú čo priniesť tomu klubu a myslím, že im záleží na tom, aby vlastne Slovan Bratislava posunuli na vyššiu úroveň. Rozpráva sa najviac o Slovane, je to tak, na Slovan sú najvyššie nároky, áno, je to majster, má najväčší budžet, teda najväčší rozpočet a teda chceme, aby bol európskym klubom a samozrejme nemôžeš hovoriť za fanúšikov, ale čo myslíš tým ľuďom na Slovane, a teraz nemyslím na mužstve, ale na tom klube vadilo? Je to ťažká otázka, samozrejme, že je tam veľa vecí sa nedeje iba priamo na ihrisku, ale Slovan by mal vytvárať vlastne také podmienky, aby ten klubizmus bol možno, aby išiel do popredia, aby ľudia radi chodili na futbal a tak, ako som povedal, aj vlastne veľa vecí sa deje mimo ihriska, takže vlastne mali by to byť, práve títo ľudia by mali byť nositeľmi takej tej kvality alebo toho dobrého mena Slovanu Bratislava. Ja im verím a iba mi prajem veľa šťastia. Budeme im samozrejme držať palce a vieme, ako to je aj v Slovane, nebudú to mať ľahké, ale myslím, že teda osoby, v ktorých teda aj fanúšikov vkladajú veľké nádeje, takže nech sa im darím. Poďme mi na ďalší zápas, ktorý uzavrel 12. kolo a to je súboj Zlatých Moraviec proti Trnave. Sledujme črtajúcu sa príležitosť Trnavy po katastrofálnej rozohrávke Vionu. Daniel, a toto je veľká príležitosť, ktorú pre Trnavu, myslím, vytvoril Michal Pinter, ktorý si dal takmer vlastný gól, ale v 11. minúte lopta zazvonila iba na žrdi. Opäť je tu Karol Mondek, Mondekov center, Ďupeková hlavička, obrovská šanca Vionu zostáva nevyužitá v 23. minúte. Ešte Ďubek. Opäť Mondek, šanca na reparát a tentokrát je to lepšia lopta a Trnavčania si opäť nepostrážili nábeh na zadnú žrť, kde bol voľný Patrik Pinte. Ristovský,
Taivo, krásna akcia, Travis Savidis, obišiel aj Lukáča, Savidis sa pohral s defenzívou Vionu a Trava ide do vedenia 1-0. Nádherná akcia bílých andelov, po pol hodine hry rozobrali Viona na súčiastky a idú do vedenia. Tretí Savidisov gol v tejto sezóne, ktorý je vyústením toho tlaku bílých andelov. Štefánik, ktorému otvoril priestor múdry Štefánik. Pekná trnavská akcia, po ktorej Spartak vyhráva 2-0. Samuel Štefánik sa presadil proti Vionu v prvom kole a gól mu dáva aj v kole 12. Štefánik. Štefániková prihrávka a Abdulrahman Taivo 3-0 pre Spartak Trnava. Tak Taivo nadviazal na ten svoj hetrik proti trenčianským Stankovciam v pohári a otvára si aj strelecký účet vo Fortuna Lige v drese Spartaka Trnava. Ristovský nie je vo vsajde, ale dobre k nemu dostúpila dvojica hráčov. Ristovský napriek tomu môže ísť do zakončenia a vybojoval pre Trnavu pokutový kop. Milan Ristovský by už penalty kopať nemal. A keďže Michal Očenáš videl, že Alibaba už nepôjde do pokutového územia, tak posledný krát fúkol do píšťalky. No, prehrali sme s veľmi dobre hrajúcim súperom. Dnes Trnava bola silná na lopte. V doterajších zápasoch fungovala aj tá naša defenzíva. Veľa gólov sme nedostávali, ale dnes dá sa povedať, že nás rozobrali aj v defenzíve. Pripravovali sme sa na Moravce, že hrajú trošku iným systémom. Aj my sme trošku zmenili systém a možno tých prvých 10 minút sme sa zase tak trošku hľadali, ale potom prichádzali šance a využili sme jednu šancu. Polčas sme vyhrali 1-0 a v druhom polčase výborný nástup, rýchle góly a som rád za mužstvo, že zase 0 a že sme do ničoho ich nepustili. Spartak vyhral v Zlatých Moravciach rozdielom triedy a na základe toho, čo sme videli, tie prvé dva góly, mi sa to veľmi páči, lebo to sú futbalové a nacvičené kombinácie. Áno, a to sa iba potvrdzuje, že v jednoduchosti je krása. Jednoduchým narazením lopty prekonáte zrazu úplne zatvorenú obranu a či to bol vlastne krásny Savidis, alebo potom Štefánik. Nádherné situácie a myslím, že také okula hodiace situácie. A aj ten výsledok a na základe toho, čo sme počuli, asi vystihuje to, v akom stave sú mužstva, teda Vion a Spartak v súčasnosti. Áno, Vion sa trápi, samozrejme, že mali tam aj viacero zranení, ale paradoxne si vytvorili, najmä v prvom polčase si tam vytvorili niektoré také slubné šance, ale ak proti takému silnému súperovi, ako je momentálne Spartak, jednoducho nedáte alebo nevyužijete aj to minimum alebo také pološance, tak nemáte nárok. Spartak teda opäť potvrdil, že je a patrí tým najlepším mužstvom vo Fortuna Lige a teda smerujem k tomu, že si ukážeme, ako sa tento výsledok, ale nielen on, premietol do tabulky po 12. kole, aj keď tá tabulka stále je neúplná, pretože sú tam ešte resty a niekoľko neodohratých zápasov, ale Spartak sa posunul na druhé miesto a vyzerá to, a teda otázka pre teba, že bude práve Trnava najväčším konkurentom v tej dlhodobej súťaži Slovan? Podľa mňa áno, ale je to fajn, že vlastne keď si pozrieme od druhého miesta vlastne po šieste miesto, tak je tam vlastne 5 bodov, čiže tie družstva sú naozaj veľmi vyrovnané a je to iba dobre pre vlastne Slovenskú ligu, že je to tam tak namačkané, že každý jednoducho nemôže si ani trošku polaviť, ale naopak s nejakou dobrou sériou sa môže vyhupnúť odrazu o pár miest vyššie. Čiže je to dramatické. Vieme, ak to bude na jeseň, na základe toho modelu snaha je každého musela dostať sa najmä teda do prvej šestky. Hovorím o tom silnom strede, ale teda najhoršie sú na tom Zlaté Moravce a Liptovský Mikuláš. A potvrdzuje sa tie prognozy, že teda my sme ten Liptovský Mikuláš už trošku rozoberali podrobnejšie, že asi je to mužstvo, ktoré bude mať najväčšie problémy v tomto ročníku. Tak zrejme, hej, samozrejme, že otázka bude až potom, samozrejme, aj potom rozdelení ligy vlastne na skupinu o titul a udržanie sa, ako si tie družstva poradia práve v konfrontácii s tými družstvami, ktoré budú mať najbližšie a tam sa bude lámať chlieb, samozrejme, že ešte nehovoríme dopredu. Uvidíme, ako to bude, ale Vion teda, keď vidíme tie údaje, teda má problémy smerom dopredu, skorovali iba 8 krát a teda tým smerom aj k tomu, že si ukážeme najlepších strelcov po 12. kole. A teda Krstovič a Polievka dali 6 gólov, teda skoro približne rovnako ako celý Vion. A teda najmä Robo Polievka, asi hráč s najlepšou formou, pretože potvrdzoval to aj pred reprezentačnou prestávkou a pokračuje v tom ďalej.
Áno, dokazuje tú kvalitu, dokáže zakončiť či už pravou alebo ľavačkou, alebo aj hlavou, pretože tú postavu má naozaj veľmi dobrú a si pýta to miesto, alebo respektíve možno, že aj zaujímavejší angažman, ako je práve v Banskej Bystrici. On myslím, že predĺžoval pred touto sezónou zmluvu. A to si neznamená, že tam ostane. To je pravda. Zostajeme ešte pri tých individuálnych štatistikách hráčov, pretože si ukážeme zostavu aktuálneho kola. Tak Robo Polievka tam bude určite a spolu s Faškom, ktorý je tam zaslúžene. Na základe toho, čo ty si videl, a teraz pozeráme sa na ten menoslov hráč, ktorý pre teba nejak výraznejšie vyčineval počas tých zápasov? Ako keď sme aj videli vlastne ako z ostatného zápasu, teda Slovan proti Podbrezovej. Mne sa veľmi páčil Boris Godal, dal gól, síce bol aj v tom, alebo respektíve mal trošku prsty aj v inkasovanom gole, ale jeho skúsenosť, alebo respektíve každý ten mladý hráč alebo stredný obranca by sa mal možno učiť od neho. Mne sa jeho výkon veľmi páčil. Jeho bude mrzieť tá prehra, ale teda on ako ale ešte taký srdcom Trnava musel sa veľmi tešiť z toho gólu. A na Slovanu to ide. Myslím, že z troch fortunaligových gólov dva dal práve Slovanu. Ešte je to taká motivácia naviac sa presadiť proti Slovanu Bratislava. A ešte o to viacej, keď ste srdcom, alebo máte trošku také červené srdce. Ale určite jedna z tých ďalších osobností Fortuna Ligy a potvrdzuje to každým zápasom. Poďme teda opäť od hráčov k tomu, čo je pred nami a z hľadiska tímov. Toto je program 13. kola. Všetky zápasy tradične na Vojo, ale v piatok na Nova Sporte súboj Podbrezová a Ružomberok a v nedelu netradične dva zápasy. Nadaj to súboj Dunajská Streda a Žilina a celé kolo uzavrie o 18. hodine zápas Trenčín proti Bratislavskému Slovanu. Myslím, že sa máme na čo tešiť. No a my sa na súboj najbližšieho kola pozrieme aj trochu z iného uhla pohľadu, a teda z tvojho tiperského. Pred štúdiom si dnes povedal, teda, že Slovan zdolá Podbrezovú 3-1, to ti vyšlo. No poďme sa pozrieť na tie budúco týždňové tipy. Iba jednu remízu, to si ma teda prekvapil. No tak áno, tie zápasy sú častokrát vyrovnané, ale ja očakávam tú remizu najmä v tom zápase Podbrezova proti Ružomberku. Bude to vyrovnaný zápas veľmi, alebo dvoch družstiev, ktoré sú podľa mňa veľmi vyrovnané. Čiže preto tá X-ka je práve pri tomto zápase. A naozaj tá Fortuna Liga potvrdzuje, že zápasy veľmi často sú u nás vyrovnané. Ale ja sa spýtam detailnejšie, rozprávali sme sa o Liptovskom Mikuláši, teda, že má pred sebou nejaké ultimátum tréner, aktuálne teda ešte 3 zápasy pred ním, mal by získať 6 bodov a v Michalovciach, ktoré tiež nemajú ideálne výsledky, to bude veľmi ťažký zápas. Bude, samozrejme, že každý zápas je inakší a každý by to chcel ten zápas zlomiť na tú svoju stranu, ale uvidíme. Ja nechcem prognozovať ako nejak dopredu alebo na nejakým lámať palicu. Uvidíme. Rozdá sa, alebo respektíve si to rozdajú tie družstva na ihrisku a podľa mňa uvidíme potom, až budeme múdrejší. V súboji Dunajská Streda Žilina veríš domácim a teda bude sa už hrať na novom trávniku v MOL Arene. Určite aj na základe toho, ako sú v tabulke, ale aj ako majú kvalitu tieto týmy, tak jeden z tých najväčších šlagrov. Áno, Dunajská je predsa len doma silnejšia a myslím, že toto by mohlo práve ako keby rozhodnúť ten moment a myslím, že očakávame aj zase peknú návštevu, čiže aj vlastne vplyvom domáceho prostredia práve favorizujem viacej Dunajskú Stredu. Celé to uzavrie, ako som povedal, teda o 18. hodine Trenčín proti Slovanu. Dá sa teda na strane tých superov vychádzať z toho, že slovanisti hrajú tie zápasy počas týždňa, konkrétne budúci týždeň v Bazileji, alebo to nehráva v tých prípravách na ten súboj nejakú úlohu podľa teba? Tak podľa mňa áno, že môže tam samozrejme, že zase dojsť k rotácii tej základnej zostavy, ale akože tie princípy hry Slovanu Bratislava sú určite dané a vlastne v dlhodobom kontexte sa ako opakujú. Čiže zase nejaká vyslovene, že príprava na ten zápas nebude inakšia, ale mohli by využiť možno, že naozaj ten náročný program, ktorý Slovan Bratislava má, a práve ja skôr v tomto zápase očakávam väčší golový prídel. A čo hrá, ale v prospech Slovana, a dnes sme to tiež videli, je tá silná lavička. Naozaj oni vymenia hráčov a keď to nie je teda rozdiel v kvalite smerom dole, tak častokrát ešte príde ten rozdiel, že urobia tí hráči z lavičky, ako aj proti Podbrezovej. Áno, aj proti Podbrezovej vlastne boli rozhodujúci, či to bol vlastne David Hrnčar, vlastne ktorý naskočil Barsegian, Detto, alebo vlastne tú silu, síce zatiaľ to moc neukazuje Šaponič, ale jednoducho Slovan má tú kvalitu, má potrebne široký káder a myslím, že to dokazuje najmä v našej lige. Ale nie vždy vyhráva lepšie mužstvo a kvalitnejšie na papieri. Uvidíme v nedeľu. Dnes sme na konci, ďakujem, že si tu bol. Ďakujem za pozvanie.
No ako som povedal, náš magazín končí a celý ten Fortuna ligový projekt na staniciach Nova Sport Dajto a platforme Vojo bude pokračovať budúci týždeň v tradičnom formáte od piatka do nedele. Majte ešte pekný večer, dovidenia.